Hola todos, bon dia desde Catalunya. Pozdravujem vás z Katalánska, kde sme testovali úplne nový Harley, ktorý je ešte teraz stále pod embargom, keď natáčam toto video. Boli sme jedni z prvých novinárov na svete, ktorí sa povozili na novom Harley a je to Nightster. Nightster je vlastne, dalo by sa povedať, niečo ako zmenšený Sportster S, ktorý sme testovali minulý rok. A keď som o Sportsteri hovoril, že je to najšportovejší Harley všetkých čias, tak Nightster ho predčil ešte o niekoľko levelov, pretože má menší motor, ktorý je točivejší, 975. Úpravou zdvihu aj vŕtania konštruktéri proste dosiahli samozrejme menší objem, ale to všetko so sebou nesie aj väčšiu športovosť, pretože celá tá motorka je ľahšia, taká kompaktnejšia, má väčšie maximálne náklony a normálne sa pýta do zakrut. Je to najľahší Harley, ja si myslím, že asi všetkých čias má 211 suchých, 221 mokrých kýl, ak si dobre spomínam. A to teda znamená, že to je niečo v tých zákrutkách, ktoré sú tu, asfalt ako šmírgel, ani kúsok roviny, ničoho iného než čisté zákruty, správa doľava, rýchle, aj vracaky, aj všetko nádherné, ako stvorené pre nového Nightstera. Nightster, okrem toho teda, že vyzerá, toto jediné vyzerá veľmi podobné so Sportstrom, ale všetko ostatné je úplne iné. Prúženie je iné, inak, aby som nezabudol, vpredu 19-palcové koleso, vzadu 16-palcové koleso, úplne iný výfuk, všetko ostatné by sa dalo povedať, že je iné. A Harley samozrejme vždy si pripraví také novinky, ktoré sú nejakým spôsobom revolučné. A teraz, tuto nie je nádrž, ono je to síce kovové, ale je to obyčajný kryt. Tam je airbox. Nie je tu ani žiadny tankovací otvor, ani nič. Tankuje sa túto pod sedlom a nádrž ide až sem dole, tá je plastová. To je zvláštne, pretože všetko ostatné je kovové. Blatníky kovové, málo je tu plastových vecí. Maska je plastová a tieto kastlíky. Ale inak naozaj akože Harley sa do toho oprel. Sú tam tri jazdné mody, nie je žiadny upraviteľný, ako to mal Sportster predtým, teda ako má veľký Sportster, som chcel povedať. Ale ak by som si mal vyberať niečo do zákrut, do takých, ako sú tu, alebo povedzme, ja neviem, naša baba, alebo naše slovenské zákruty, tak si vyberiem určite Nightster. Má 90 koní, to je teda tiež podstatná informácia, ktorú som potreboval povedať, pretože Sportster S ich má oveľa viac, ale veľa ľudí ich nevedelo využiť až natoľko v tých zákrutách. A 90 koní v utiahnutejších zákrutách využiješ oveľa viac než 125 na veľkom a drahom stroji. Nightster prichádza iba v jednosedlovom prevedení, to znamená, že môžeš na ňom jazdiť sám, čo by som ti aj silno odporúčal, pretože spolujazdiť sa bude zbytočne iba spomalovať. Naozaj, on sa pýta do zákrut, až som bol prekvapený z toho, aká veľmi agilná a športová tá motorka je, pretože vieme, že Američania proste jazdia po rovných cestách, na veľkých touringoch a tak ďalej, ale Nightster sa doslova pýta do zákrut, je to, človek má z toho pocit ako z bicykla, naozaj veľmi ľahko pôsobí Nightster. Oproti Sportstru S má aj nižšie ťažisko, pocitovo určite, neviem ako je to v skutočnosti, pocitovo je to určite, pretože aj tá nádrž zvislo, ako ide za motorom, tak na jazdu to pôsobí veľmi samozrejme blahodárne, by som povedal, v takých zákrutách, aké sme my jazdili dnes. Takže toľko odo mňa z Katalánska, pozdravujem vás. Viac o novom Nightsteri sa dozvieš aj na motorride.sk. Sleduj naše videá, ďakujeme veľmi pekne, zatiaľ sa maj, čau.